Richard dnes dostane mimoriadnu cenu. Tou cenou je dvojplatina za jeho zatiaľ posledný album Duety. Odovzdá mu ju šéf distribúcie skupiny Spinnaker, Marián Šoky. Poď k nám, Marián. Pozdravujem ťa, Richard. Čau. Ja ti chcem odovzdať túto dvojplatinovú platňu za ten tvoj posledný album Duety. To je krásne. K tomu nie je čo dodať, ty si takých platní určite musel dostať neúrekom. Dvojité platiny nie. Nie. A ja ti poviem k tomu takú peknú vec, čo sa mi páčila, že keď sme to riešili a nejak sme to počítali, lebo ono to má nejaké svoje parametre, tak sme prišli na to, že to je za fyzické nosiče. Že sme k tomu vôbec nemuseli pripočítať digitál, čo mi príde také... Je to veľmi pekné v zmysle tých skutočných umelcov, veľkých umelcov, ktorí vyrástli na tých fyzických nosičoch a nie na tých digitáloch. Super správa. Takže tam sa mi to tak strašne pekne spojilo a myslím si, že je to fakt Ďakujem pekne. Super. Veľmi si to cením a v budúcnosti budeme pokračovať v úspešnej spolupráci. Je to mojou cťou a ja som za to veľmi rád. Ďakujem pekne. Čo pre teba znamená a kde ju doma máš uloženú? Ja ju mám doma uloženú v športovej miestnosti, kde je pingpongový stôl, na ktorý občas hráme s Markusom. Niečo, čo sa podobá pingpongu veľmi vzdialene. A tam sú poukladané takmer všetky, s výnimkou niektorých, ktoré som už niekde buď niekomu daroval alebo stratil. Je to pre mňa veľká vec, najmä čo sa týka tohto albumu Duety, lebo to je prvý album mojej 40-ročnej histórie, ktorý som si vydával sám na svojom vydavateľstve. Takže to je taká, taká nostalgia ma chytí, keď na to si pomyslím. Zaspomínajme si ešte na tvorbu toho albumu, lebo to si zozbieral tie duety, alebo ako to vznikalo? Áno, ja som si vypočul svoje nahrávky a z toho som vybral tie najlepšie veci, ktoré boli tie duety. A najprv som mal trošku obavu, že to bude akože každý pes iná ves, ale potom sa ukázalo, že to veľmi pekne bolo zoradené a stálo jedno za druhým. Hrávaš niektoré z tých piesní na koncertoch, keď tam je niekto, kto s tebou môže zaspievať duet? Hrávam pesničku na pohrebe lásky z albumu Čierna labuť, biela vrana a spievajú so mnou naša vokalistka Dominika Raši. Teraz sme ťa zastihli v štúdiu. Čo chystáš? Na čo sa môžeme tešiť? No, chystáme nový banket, lebo 40 rokov od albumu Bioelektrovízia uplynie. A tak som si povedal, že to celé oslávim tým, že urobíme nový banket. Takže na tom pracujeme a na jeseň skoro by sa mal objaviť na pultoch predajní. Ale ešte medzi tým si ťa užijeme aj na nejakých koncertoch. Ako veľmi miluješ koncerty a spojenie s publikom? Mám to veľmi rád, je to silný stimul a výborne to na mňa pôsobí, to odovzdávanie vzájomnej energii. A je tých koncertov do konca roka, mám taký pocit okolo 80. Tak sa na ne tešíme, aj spolu s vami vidíme sa na koncertoch Richarda. Pa, ahoj.